Žilinský kraj s rozlohou 6788 km štvorcových zabera takmer 14% územia Slovenskej republiky. Z celkového počtu 697 tisíc obyvateľov kraja a 40% žije vo vidieckych sídlach. Základným nástrojom podpory vidieckych oblastí je v súčasnosti program rozvoja vidieka Slovenskej republiky na roky 2007 až 2013. Program pokrýva širokú škálu problémov, akými sú úpadok poľnohospodárskej a potravinárskej výroby, zhoršujúci sa stav lesného hospodárstva, nedostatočne vybudovaná infraštruktúra a nevyhovujúce podmienky pre poskytovanie základných služieb obyvateľstvu či zhoršovanie stavu životného prostredia. Tieto problémy sa usiluje odstraňovať prostredníctvom podpory veľkého množstva projektov a rozvojových aktivít. V nasledujúcich minútach vám predstavíme niekoľko úspešných projektov, ktoré boli podporené v rámci programu rozvoja vidieka v Žilinskom kraji. Našou prvou zastávkou je roľnícke družstvo Terchová, ktoré má viacročné skúsenosti s realizáciou projektov v oblasti modernizovania poľnohospodárskych podnikov. Hospodárime v šiestich katastrálnych územiach, začíname Krasňanov a končíme v Terchovej. Obrábame 2005 hektárov poľnohospodárskej pôdy, chováme 1800 kusov oviec a 600 kusov hovädzieho dobytka. Sme zameraní hlavne na výrobu objemových krmív, pretože gro obhospodarujeme trvalé trávne porasty. A na ornej pôde pestujeme 80 hektárov obilovín, 80 hektárov kukurice na siláž, zbytok je lucerna a ďatelino trávy. A aké boli hlavné dôvody, pre ktoré sa družstvo rozhodlo realizovať projekt modernizácie farmy? Jednak nám chátrali objekty, v ktorých chováme hospodárske zvieratá, a jednak sme potrebovali nakúpiť novú techniku. Z rekonštrukcií sme zaradili jednu veľkú odchovňu hovädzieho dobytka. Zaradili sme, keďže je veľmi potrebné dneska, aby boli funkčné skladovacie priestory na hnoj a na močovku. Zrekonštruovali sme dve hnojové jamy a zrekonštruovali sme jednu zbernú nádrž na močovku. V rámci projektu sa okrem viacerých rekonštrukcií obnovil aj vozový park družstva. V rámci projektu sme zakúpili dva traktory, zakúpili sme dva šmíkače na vyhrňanie maštalného hnoja, zakúpili sme rozmetadlo maštalného hnoja, zakúpili sme dve kosy a zakúpili sme zberací voz na zber sena. Okrem opatrenia modernizácia fariem využíva roľnícke družstvo Terchová aj finančnú podporu programu rozvoja vidieka v rámci agroenvironmentálnych opatrení. Samozrejme, že využívame aj agroenvironment, sme v podmienkach, kde prevažne prevládajú chránené prírodné a poloprírodné biotopy. Je za nami 5-ročný záväzok, kde okrem chránených prírodných a poloprírodných biotopov boli ešte aj iné podopatrenia.